Tak ale ja wylezłem, a po co sam kamerką auto? No, dzięki. Żeby sam zabał. Dobrý deň. S nami sa budete ešte. Dobrý deň. Určite. Ak už 250 rokov nežije. Vyhorel, postupne ho zlikvidovali. Posledné múry boli hodené po druhej svetovej vojne. Takže nebolo to v súčasnosti a potom, ako začali stávať domy, tak sa to úplne celé zmenilo, ten charakter. Ale treba si predstaviť, že my sme tady u tejto stodoly, ktorú nazývali Prešovňou, lebo sa tam lisovalo hrozno, tu boli kedysi vinohrady. A je veľmi dobré, že sa zachovala táto časť, pretože to bola pôvodne vykopaná ako vinohradnická pivnica. Prepáčte, zmeni tému. Videl som tam chmel. To je z akého dôvodu? To je nejaký pokusný, alebo to sa normálne používa, alebo čo je to? No, veď toto je jeden z mála preživších hostiel, teda, kde stále majú chmel. Tady to, že čachtické víno bolo už za Bátoričky veľmi populárne. To, tie fľašky, to je od nich? A ktorý viedol k záchrane týchto 330 metrov podzemia, to čo je na tej mapke. Ale keď sme to pred 9 rokmi kúpili družstvo, poľnohospodárske od súkromnej osoby, tak tá využívala len záhradu. To dole bolo zasypané, 25 rokov to slúžilo ako skládka komunálneho odpadu alebo smetište. Pre si nahadzovali tam všetko rôzne. Takže, aby som teda len povedal, sme veľmi radi, že družstvo nielen ten chmel, to je tiež taký malý zázrak, že to nechali do Trnice. Ale vinohrad, ktorý bol kedysi tu, na tejto stráni, tak sa presunulo a moderné vinohrady sú tam. Víno, ktoré sa tu predáva, je vlastne pre nás aj také teda nejaký ten dôležitý impuls, že tomu družstvu, keďže my sme občianske združenie, my nie sme ako družstvo, nás ten družstvo pustilo na základe dvoch dôležitých faktorov. A to, že sme kedysi dávno ako fanatici natočili film Alžbeta Bátoryová Fakty a fikcie a vlastne zaujímame sa o grovku. A keďže z výpovedí svedkov z roku 1611, keď Bátoryovú chytili pri mučení dievčat, to bolo december 1610, tak ju zatvorili na hrad. Ona bývala vtedy tu, keď bola v Čachticiach, ale na hrade bola internovaná, zatvorená, nie zamurovaná a tam prežila necelé 4 roky až do svojej smrti. I to je veľký otáznik, či naozaj zomrela toho 21. augusta, potom sa budeme baviť 21. augusta v noci, lebo zomrela podľa zápisov o 2. hodiny ráno, preto my dodržiavame tento čas, chceme v tom čase byť práve síce tu, ona zomrela tam, ale tu veľmi rada údajne teda mučila. To údajne musím často spomínať, lebo ja som tam nebol. Chcel by som sa tam dostať a vidieť to na vlastné oči, ale bohužiaľ sa mi to asi nepodarí cestovanie časom. Každopádne z výpovedí svedkov sme sa dočítali, že tie dievčatá boli väznené tu. Dobrý deň, vítajte. Do Bátoričkinej krvi sa musia plniť zákonite vína červené, aj to nie všetky, tie krvalo červené. A to sú tu v Čachticiach tri odrody. Merlot, Dornfelder a toto je vlajková loď, ktorá znaplnená, lebo tie dve už boli predané z minulých rokov, lebo tu sa toho moc nevyrába, to sa veľmi rýchlo predá. Toto je napríklad plnených 5800 kusov
kvalitného Dunaja. Dunaj odroda. A je teda, je to tu, na tých vlastne pozemkoch, ktoré kedysi patrili šľachtickému pánstvu. Ok, super, ja si jedno zoberiem potom. Dobre, keď vyjdeme, nech nemusím nosiť. Potom si ho môžete, keď vyjdete von, toto má dokonca striebornú medailu. A aby ste to mali také honosné, tak to dáme ešte do tohoto obalu, kde je razítko Čachtické podzemie, aby ste sa mohli potom na podpeske chváliť, že tady sme byli. Páda. ...návštevníkov. Potom sa tento rozsiahly pozemok rozdelil medzi jeho potomkov do podoby, ako ho vidíte dnes. Pozemku dominoval ovocný sad a vinohrady. Tu sa nachádzala prešovňa a vchod do podzemia. Asi 200 metrov odtiaľto stál kaštieľ Nádaždijovcov. V ňom počas svojho pobytu v Čachticiach bývala Alžbeta Bátoriová. Bola to jednopochodová budova tvaru písmena U, postavená nad bránou so strážnou vežou, teplovo-červenej farby a hodinami so závažím. V dnešnej dobe ostalo z kaštieľa zo pár obvodových múrov, viditeľných z cesty na Višňové. Zachovala sa však kamenná pivnica, ktorá slúži poľnohospodárskemu družstvu Čachtice. Môžeme s tým tiež nesúhlasiť, ale to je tak jediné, čo sa dá proti tomu robiť. No, keď si pozriete, Jara Cimrman ležíci v spíci, tak Valéria Kaplanová pred múzeom Peží pozývala veľmi dobrý krank. No, to sme sa inšpirovali, tá nahrávka vznikla ale z toho dôvodu, že minulý rok, keď sme to tu prevzali, tak som robil prednášku prvý deň, to bolo ešte v apríli, a potom som týždeň ležal doma s tým, že som si myslel, že už nebudem rozprávať. Lebo 9, tu bolo nejakých 25 a tak sme chodili hore-dole, nakoniec vznikla nahrávka, ale tu ešte trošičku upravíme, zmodernizujeme ju. A každopádne i napriek tomu stále rozprávame, lebo to zase by som nechcel tu byť celý čas ticho. Tu sa ešte pozrieme na toto, na tú mapku. Takže vstúpite na zdravie do časti vinohradníckej. Toto bolo pravdepodobne komplex v minulosti, teda slúžiaci na uskladnenie vína, ovocia a zeleniny, chladnička. Kedy to bola vlastne tá taká prvý kontakt, tá špinová práca, a tam potom už z tých výpovedí svedkov teda sme sa dočítali, že tam nechcela tie dievčatá väzniť, lebo to bolo otvorené pre kohokoľvek. Keď prišiel nejaký grof na návštevu, zaparkoval koňa a prvé kam išiel, tak si dať dúšok kvalitného čachtického vína. Takže je to vlastne prepojené všetko s tou históriou a z tých výpovedí sme sa dočítali, že boli väznené práve pod vinohradom alebo teda pod tou prešovňou, tak to sú tie chodby tu. Kostrové ostatky, ktoré sa tu našli pred vojnou a súčasťou práce, kedy vznikla aj táto mapa, tak bohužiaľ nevieme, kde ich dali, nedopátrali sme sa. Bolo tam písané, že to bolo viac kostier, sediace postavy na kostra a že boli ženské. Tak z toho vyplýva, že by to mohli byť i teoreticky tie obete. Aj boli tak staré, že by to pasovalo na tú dobu? To už práve pán Ani, ktorý to bol autorom, už nežijú. Takže jedine tu kopať ďalej a nájsť ešte nejakú a podrobiť ju potom tomu nejakému výskumu. Je to zaujímavá téma. Je to veľmi zaujímavá téma až tak, že niekedy robíme prednášky alebo stretnutia s tými, ktorí si to chcú vypočuť, lebo ono totiž, veľa sa krát pýtajú ľudia, existovala tá chodba na hrad, je prepojenie medzi Novým mestom a letiskom Piešťanov, kde tajne grófka odišla, aby mohla nastúpiť potom do lietadla a odletieť preč. A odpoveď je jediná. A odpoveď je jediná. Absolútny nezáujem kohokoľvek. I toto napríklad, ako sa mnohí čudujú, hlavne českí návštevníci, ako toto, že nie je nejaká kultúrna pamiatka. To sú autentické miesta, kde tu stál jej dom. Áno, tu je to prepojené, mala to podzemnými chodbami a nikdy to... A bolo to smetisko 25 rokov. Bohužiaľ, nikoho to nezaujímalo. Asi za to, že to nemalo vlastníka nejakého konkrétneho, alebo malo, aj tak sa to zničilo. Tu ľudia z tých bočných chodiek tam vozili odpad. A v podstate, keď to zoberiem a preženiem to trošku malinko, tak jediný človek, ktorý sa zaslúžil, že to zachránil, bol bývalý agronóm, terajší predseda pohľadu, alebo teda inicioval kúpu družstva tejto záhrady v čase, keď to tam posledná majiteľka išla predávať. Už jej zomrel manžel, nestíhala to, tu bola už staršia, problémy s nohami. Išla asi pravdepodobne na obecný úrad na vývesku napísať: predám záhradu. Keby ju kúpil pán, možno by ju zveladil, keby ju kúpil niekto, kto sa bojí podzemia, tak by to už len zasypal a koniec chodba. Nikdy by ste sa sem nedostali. On rozmýšľal niekoľko rokov dopredu,
Výsledkom bolo okamžitá kúpa a napriek tomu, že tu nikdy ani len tie to ovocie tu moc nezbierajú, v podstate nechali to hneď občianským združeniam, aby to začali čistiť. Najskôr pomaličky, brigáda raz za 3 mesiace, pol roka tu nikto nebol a tak, ale teda keď sme sem potom prišli, naše občianske združenie posilnené tými rôznymi aktivitami publikačnej činnosti, tak sme si povedali, toto je naše miesto, tu chceme spraviť v nasledujúcich rokoch turistickú destináciu, ale historické miesto, kde by sme si teda rozprávali o tej histórii. Pretože najväčším otáznikom je pravdepodobne ten kostol, ale to necháme na niekedy inokedy, lebo tam bola pochovaná, ale či tam leží alebo nie, sa doteraz ešte nepodarilo zistiť. Viete čo, prepáčte, skočím vám ešte do reči. Na Slovensku je kopu všelijakých hradov, zámkov, bol som na všelijakých s dronom. Ale stalo sa mi raz, že mi písala nejaká pani z Japonska, že či môžu použiť tie zábery z Čachtického hradu. Proste našli to Japonci. Tie Čachtice sú dosť svetoznáme cez Drakulu, lebo údajne, že ona vlastnila ten jeho zámok. Takže tak sa až dostali k Čachticiam. A oni nosia, tie Japonci nosia turistov do Viedne, do Budapešti. Takže k tomuto nadviažem, len privítam. Dobrý deň. Vy potom, keď si prečítate, tak môžete ísť sem a už my tuto sme trošičku, sme sa tu síce... Nevadí vám to, že? Nie, lebo teraz niečo poviem. Áno, pán má také veľmi dobré záchytné myšlienky, ktoré rozviniem. Čo sa týka Japonska, tak už za 2 týždne sem prilieta japonská televízia. Špeciálne do Čachtického podzemia vybavené povolenie. Tak. Idú vyšetrovať paranormálne javy. Ale to nie je všetko, pretože už týždeň tu v Čachticiach pobýva Mr. Johnny Paranormál z Brisbane, z Austrálie, ktorý priletel cez Japonsko, lebo tam čo si robil, ale prišiel priamo potom linkou do Berlína a vlakom do Bratislavy až sem do Čachtic, kde dnes v noci vstúpi so svojou technikou. Proste tu chcú vyšetrovať títo lovci duchov a my im to umožníme, pretože nikdy nevieme, čo tam zistia. Sami sme to iniciovali minulý rok, aj ste sa tam možno prečítali, tu bola Slovak Ghost Hunters, to sú Slováci, ktorých Matej má dnes svatbu, tak ho pozdravujeme, ale išli na hrad, tak som im povedal, keď idete hľadať, sa rozprávať s rovky Alžbety, tak poďte zistiť, či to nie sú nejaké tie devy. S tými by som potreboval ja hovoriť, spýtať sa ich, mám mnoho otázok. Takže trikrát tu boli, to stretnete s fanúšikmi, veľmi aktivné slovo, výsledný film je na YouTube, takisto tento Johnny to potom bude publikovať. Japonci prídu, to je nejaká televízna stanica, ktorí vyšetrujú po svete paranormálne javy, tak som zvedavý, čo to bude. Lebo presne sa môže stať, čo sa stalo aj v Rumunsku, stačí, keď dajú niekde v zahraničí, hlavne čo sa týka týchto, keď to poviem jednotne, šikmovokí turisti. Áno, to sú proste šialenci. Už teraz sme sa dozvedeli na veľtrhu cestovného ruchu od čínskej obchodnej komory, že sa vytvorila v Číne veľmi silná stredná vrstva, ktorí nemajú problém si prenajať lietadlo, aby prileteli do Viedne a prišli len kvôli trom zastávkam, možno tu v Čachticiach. Tak sú, pokiaľ to majú, ale spropagované. Áno, oni majú nejaké tie akoby promostretnutia a keď im tam ukážu, tak tam chceme ísť. Chceme tam ísť. No a v Číňano je veľa. Ten YouTube je brutálny s ohľadom na to, že každý si to môže to pozrieť z celého sveta. A to je geniálna vec. Presne. Takže kvôli Čachticiam a vínu a tým veciam, informáciám okolo toho, môže sem dojsť fakt dosť ľudí. Áno. Jdeme doprava, poté.
Půjdeme. Pojď, nemotej si, pánovi, pojď sem. Jo, jo. Není, končí to tam. Jo, vypadá to, že jo. Jo, čověče, jo. Tam se nevejdem. Já bych tam nechoď, nikam. Ale našla jsem díru, jako. No. Ty jo. Chod se tam, kluci, žádný stres. Asi jo. Teď tam je otevřená díra bez světla. Tady je ta železná pana. Tak ale já vylezu a pojď se sem kamrknout. Ne, díky. Ne, že by jsem se bál. Jasný. Ale zase padne asi. Ale vzduch tu je, takže čo tu je, průlan, alebo... Je, že? Že? Sorry? Pohoď. Ne. To bude tady toto, tady za toho zdělu. A to jsou nějaké plísně. A... Jo. Hezky. A údajně táto teplota je tu celý rok. 9 stupňů, nám se to nezdá. My jsme jeskyňáři, my 9 stupňů velice dobře známe, tady toto, to je tak 12, 13 tady bude. Tak to je super. Jo, takže... A mě by zajímalo, jak tady skladovali to víno, když to jsou jenom chodby. Ono to bylo, že tady veliké, toto ten kusek je zpřístupný. Jo, takhle. No, jasně. Čekal, že tady budou nějaké větší místo. Bol jsem minulý týden jsem byl na Čachtickém hrade. No. A tam hovoril strejda, že to bylo prepojené s Čachtickým hradom a všelikde, že to malo 5 kilákov a všelijaké také. Aha. A ono se to kopalo i v různých dobách, proti Turkom a všelijako. Jo, jasné. Oho. Jo, pěkný, že? Jo, opatrně, miláčku, jo, opatrně na ty věci. No. Tam je asi dodělávaný strop zas. To je evidentně jakože zásyp, protože to pokračuje dál úplně zjevně. Vstoupí si pod něj? Nebo je utíc? Ne, to. Tak sám vstoupí s ním. Tak ne, no, tak si čupni. Chceš, jo? Romantické fotka. Počkej, já si jim asi uhnu. Jak byste to chceli autentické, to je správný. Výborně, krásná fotka. Zvykla jsem si. Většina našich fotek vyzerá tak, že mi vačelo.
My vždy riešime iba to, že sa jedna z nás zlotvári, ale... Dobre, borci, ak budete chcieť, pozrite si na YouTube video Slovensko z hora, dobre? Slovensko z hora na YouTube. Budeme tam. Jednoznačne. Sú potom dva filmy, je tam aj o Šachtickom hrade ešte pred rekonstrukciou i nejaké bonusy. A je to práve podľa tej knihy historika doktora Kočiša, takže tie texty sú naozaj, sme boli veľmi radi, že sme to mohli, tie obrazové materiály, čo sme natáčali aj v Rakúsku, Maďarsku. Tá je vlastne taký pomerne dobrý tip na cestovanie po jej stopách, prepracovaný. Doteraz sme... Ale super, určite sú v tom zaujímavé informácie. Ale má to hodnotu veľkú, čo sa týka informácií, pretože tam sa dozviete i napríklad to, kde vznikla tá legenda, že sa kúpala v krvi 115 rokov po smrti, až jezuita Ladislav Turoci. Vám viac nepoviem, vy si to tam potom prečítate. Dobre? Dobrý deň. Dobrý deň. Zdravím. Bude svadba? Ja. Paráda. Sem poté. Milan.